Takže čaute, toto je len taká malá informačka. Chcel som týmto povedať, že tú informačku, že vlastne budem točiť, jeden deň budem točiť a ten druhý nie a ten tretí znovu budem. Čiže si to budem tak po dvoch dňoch striedať. Čiže jeden deň áno, jeden deň nie. Takže to som chcel povedať v tejto informačke a teda tak, keby som dneska je štvrtok, dneska nebudem a keby som ani zajtra alebo piatok, tak to natočím v sobotu. Takže tak, chcel som teda povedať, že každý druhý deň teda malo byť video, keď nie, tak mal by som nejaký problém alebo také rodinné problémy alebo nestať. Tak, to je asi všetko. Čaute.